dnešnom slávnostnom prijatí vašich detí medzi nás, žiakov súkromnej základnej školy. Ak ste pripravení, myslím, že môžeme spoločne privítať našich najmenších a zároveň v dnešný deň najdôležitejších našich prváčikov. Prosím, privítajte ich potleskom. Zvládli ste to skvele.
už na spameť. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Sedajte si. Vážny obraz začína. Postaví sa predo mňa každý. A ja pasujem ťa za prváčika súkromnej základnej školy. Alebo našej školy, to je stručnejšie. Pasujem ťa za prváčku našej školy. Pasujem ťa za prváčku našej školy.
Ďakujem.
ste nám všetko slúbili, to by ste mali a musíte aj dodržať, aby ste boli šikovní, múdri, vzdelaní ľudia. My sa veľmi tešíme, že vás tu máme a prajeme vám, aby ste sa u nás cítili len najlepšie a boli veľmi spokojní. A veľmi pekne ďakujem kolegyňam, učiteľkám vašim, pani učiteľkám, pani vychovateľke, aj pani kolegyňke, teda kolegyňke Janky Brzovej, aj vychovateľkám za ich prácu a prípravu. Nebola to láka práca, deti sú všetky maličké, ale aj tak to pre nich robíme, lebo chceme, aby zažili takú trošku aj takú tú slávu, taký pocit, aj nejaké zodpovednosti, aj také etablácie, ktorá by sa u nás etablovali a tak je sa dobre. Nebudem už veľa rozprávať, lebo som unavený. Nech si to dnes užijú, trošku to prajete aj vy nejaký taký, aby si uvedomili, že už postupili na školu, nie sú deti také hrabé, už sa máme svoje povinnosti. Takže nech sa páči, pokračujem. Vítame vás, milí žiaci, už ste veľkí prváci. If you're